Ja nejdem na Red Bull 400. Poď. To, čo ty cítiš teraz, na Red Bull 400 bude dvakrát také. V redakcii sa s nás bláznili. Prihlásili ma na Red Bull 400, čo je najťažšie 400 metrov, čo môžeš odbehnúť. Neviem, prečo mi to spravili, ale dneska nás čaká prvý tréning, ktorý ma na to pripraviť, takže neteším sa na to, ale poďme na to. Pán tréner, dobrý. Aj s Kubom, hej? Potrebujem sparinga nejakého. Čakás. Red Bull 400 je pekelne náročné. Hej. Kamarátko, ak si myslíš, že vieš, čo je zomrieť, tak nevieš, lebo na Red Bull 400 zomrieš dvakrát, keď to ideš na kotol. Ak si behal horský pár schody, keď si šiel na bombe a vybol si hore. No, a dodrcol som sa skoro. No, tak to si vynásob 10, tak to je Red Bull 400. Dobre. No akože fakt, teraz ja ti hovorím absolútne. No. Ja som bol minulý rok štafetu a ja som prvýkrát po toľkých rokoch zažil to, že zrazu, keď som vyšiel na to plato a dával som odozdávku, som si uvedomil, že ľahšie mi je skočiť, ako prejsť 3 metre. Tak čo ti poviem, a ty ideš celé od spodku, idete s Kubom, takže to je ako masaker masakrov. Ale keď sa na to nachystáte, tak zomrieš tak či tak, ale s odsťou. Dobre, bežte dole a dole sa vidíme. Jo. Tak, my sa tu už nachádzame na kolibe s pánom trénerom Marošom Molnárom. S pánom trénerom. Pánom trénerom, kondičný tréner, ktorý vlastne nám dneska ukáže, ako sa pripraviť na Red Bull 400. Pán tréner, čo nás dneska čaká? No počkaj, my si ukážeme jeden z tréningov na Red Bull 400, ale nedoporučujem ho robiť ako jeden z prvých tréningov. Áno, je to tréning už pre pokročilejších, keď už trénujete minimálne 2-3 týždne a niečo máte za sebou. Je to tréning na budovanie také laktátovej kapacity, to znamená, tu je veľmi dôležité ju mať kvalitnú, pretože nás čaká 400 metrov výbeh do brutálneho kopca na Štrbskom plese, takže nie je to jednoduchá vec a dnes si ukážeme taký tréning, ktorý bude začínať takou bežeckou ABC-tou na začiatku, nejakými odrazmi a potom hlavná časť sú brutálne výbehy po druhý stožiar. Je to približne, nie je to strmé, jak je ten mostík, je to tak možno tak 70%, ani nie z toho, čo nás čaká, ale lepšie tu zatiaľ nemáme a aj toto je dosť dobre na budovanie tej bežeckej kapacity. Paráda. Povolal som si aj sparring partnera, nech ma trošku potiahne, nech to teda zvládne. Uvidíme, ako ťa Kubo potiahne, no budete mať čo robiť. Rozcvičení sme, poďme začneme od tohto stromu po prvý stožiar, pôjdeme, že stredný skipping hore, bežíš na ľahko, klušeš naspäť, vysoký skipping, klušeš naspäť, to zopakujeme 4 krát a ideme ďalej. Poďme. Krátky dynamický krok idem a nespíme pri tom. Vystri sa, Piatriš, vystri sa. Pri prvom úseku sú každý je frajer. Vysmiatý, uvidíme, ako im to vydrží ďalej. Ideme teraz vysoký, hej? A vysoký, hore kolena, natlaca do toho. Drobný krok, hore kolena, Piatriš, hore, dávajte kolena hore. Základ je dobre sa rozcvičiť, riadne sa rozdýchať, ísť až tak trošku, ako ja to hovorím, že predýchaný do hlavnej časti, pretože tie výbehy budú fakt, že masakér, budú ich musieť ísť na nejakých 85% z maximálnej intenzity a je rýchly návrat späť, to znamená, že keď zvládnu 3. Čiže dáte ešte raz ten vysoký a nejdeme 4, hej, a ideme na tie odrazy. Aby sme urobili čo najviac tých výbehov. Na tie sa tešíme. Budeš dobre zahriatý. Si teraz tí chalani hovoria, keď budem raz veľký a ja pôjdem Red Bull 400. Nerobte takú chybu. Ale vieš, ako sa hovorí, dnešná bolesť ťa posunie do zajtrajšieho dňa. Zajtra sa zobudíš o mnoho silnejší. Ľahko na cvičisku. No hlavne zadok, aby šiel dole, hej? Čiže nepredkláňaj sa, ale zádor. Poď. To, čo ty cítiš teraz,
na Red Bull 400 bude dvakrát také, lebo beh je o striedanie ľavej pravej, hej? Čiže potrebujeme robiť odrazy ľava prava, lebo to ťa bude čakať tam. Tak už na jednej nohe, hej? No veď na jednej ideš, ťuk, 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 ťuk. Stále na jednej ideš, stále na jednej. Ja som mu hovoril, lepšie je sa najprv pripraviť 2 týždne podľa plánu, čo som robil pre Red Bull 400. A potom prísť už do takejto špeciálnej roboty, ale dobre, nech vie, čo ho čaká, lebo čím skôr sa v hlave nastaví, že ho čaká zomieranie a vstávanie, tak tým lepšie to zvládne. Bolesť je dočasná, ale hanba trvá väčšie. No. Pôjdeme, že? Prvá lampa, bežíš dole. Druhý stožiar, bežíš dole. Prvý stožiar, bežíš dole. Pauza. A toto budeme rátať, že toto máme na začiatok. Ako jednu sériu, ideme to dvakrát, cak, cak, vyklusanie a máš za sebou úvodný tréning a môžeš sa tešiť, že si dneska môžeš dať pivo. Poďme, poďme, ale záber 85-ka, tam to musí byť nacukané. Poď hore a môžeš si povedať, že to dal. Ale ak si chce z toho len trošku užiť tenho preteku a mať z toho niečo, tak musí na to trénovať. Aha, Pietr už je prevesený. Až ideš po druhú lampu! No, a to ešte sa nedostal ani do normálneho kopca. No veď, poď. No a teraz si zober, že na tej 400, keď ti takto ako čo si cítil tú hnutie, to tam bude hneď na 200 metrov, až čaká ešte 200 a si zober, že záver 100 metrov je mostík, ktorý sa takto kníše a tam máš vymedzené presne, že aby sa ti nešmykalo, tak znamená, že nič iné ti neostáva. Poďme, poď, hecni sa, nebuď pláčko. Poprvú vybehol, tak keby sa dostal do jednej, keď to je Red Bull 400, to znamená, že má Red Bull 400, stovku beží dole, kopcov to odbehne a teraz vlastne ani nedostane sa na záver druhej stovky a zomre. A bude prevesený a urobí 3 kroky prevesený, tak hádam, nám neurobí hanbu bohatstvo. Ja nejdem na Red Bull 400, to sa nedá. Pretek začína v druhej polovici kopca. A na to si treba uvedomiť, že netreba preháňať, netreba si rozložiť tie sily, aby človek mal tie sily hlavne na tú druhú polovicu. No čo? Nemôžem nadávať, niečo by som povedal. Máš pauzu, vydýchaj sa. A čaká nás ešte jedna celá taká séria. Takže ideme jemným tempom asi, dúfam. Väčšie ak jemné nevydržím. Úplne hore 900 metrov túto lanovečku vybehnúť, lebo intenzita je vysoká. Nevládzem už udržať tempo, takže ideme si na záver jeden výbeh dať a uvidíme, jak to zvládneme. No. Tuto nekončíme ešte? Prajem. Ešte nie som v polovičke. Teraz máš presne za sebou jednu tretinku. Ale tu máš taký malý zbeh, potom takých 100 metričkov. To keď vybehneš, tak už máš vyhraté. Už je len zbeh a to je nič, ten záverečný kopec a ľahký. To čo tu je? Fuj! Teraz si, Luky, presne tu si v polovici. Lítka mám stuhnuté, stehná mám stuhnuté, chrbát ma bolí. Toto, čo teraz vidíš, že zaberám. Poď si to vyskúšaj. Krásny pláčko. Keby sa snažil aspoň teraz vybehnúť skôr ako si na lanovke, tak to by malo význam.
No ale môžete si dneska povedať, že ste porazili lanovku. Veľká záťaž bola na lanovke. Pán tréner. No ale dobré, ale vidíš, a to si neurobil ani celý tréning. To nehovorte na kameru. Prečo? Veď si nezvládol celý. Veď, dobre, tak, dobre, však... Veď sme museli ubrať jednu sériu, poškrtať a aby si to zvládol a teraz to vidíš. No ale a vidíš, že na to sa treba pripraviť, lebo ináč to nemá šancu. Čiže vieme aspoň, čo nás čaká. Vieme, že to nebude ľahké. Že to bude... Vypípajte k***ke. A vieme, koľko musí ešte otrénovať. No. Ešte raz ďakujem, pán trenér. Ďakujem aj sparingovi. No ináč vy musíte trénovať, ináč to nedáte, vieš. Ako dáť, to dáte. Ale aby ste si to užili. Dúfam, že niekto sa z vás k nám pridá a tie sa zúčastní, síce neodporúčam, ale nie. Nie, nie, dobre. Red Bull 400 je super akcia pre ľudí, aj pre tých, čo športujú, aj tých, ktorí chcú športovať, alebo len tak príležitosti. Myslím si, že si to užijú. Hlavne atmosféra je neuveriteľná. Celá organizácia je pecková, tak ja si myslím, že tí, ktorí tam idete, nemáte čo ľutovať. Dúfam, že ani my nebudeme ľutovať. Ďakujeme a sledujte nás aj na budúcej.